deň prajem. Za pracovníkov Wine Planet sa chceme poďakovať za výzvu hotelu Kontakt, menovite pánovi Kubalovi. Túto výzvu prijímame. A raz, dva, tri. A dovolíme si našu výzvu poslať ďalej nášmu dodávateľovi Karpatská perla, menovite manažmentu rodiny Šebovcov. Za odberateľov výzvu ďalej posúvame spoločnosti Tesco Stories, konkrétne nákupcom oddelenia nápojov, všetkým, aj kategórii manažerovi. A ďalší klient, hotel Solisko. Ďakujem.